volá Minecraft s videom o preteky, jednotka. A autora to má Kristen Goodsnook. Dobre, tam niekde, jak povedala Charia, že majú zombíci party a nejaký ešte zlý mobovia, tak ona tam skočila a povedala, party sa skončila. A potom tam našli nejaké dievča, keď ich všetkých dali dole, našli tam dievča, ktoré sa volalo Atria. Ona si myslela najprv, že sú príše a potom im oni povedali, že sú lovci príše. Potom tam niekde na konci bojovali s videom, ale neporazili ho. A keď sa chcete dozvedieť viac, prečítajte si túto knihu.